Podarilo sa nám dosiahnuť veľké víťazstvo, ale zistili sme veľmi smutné skutočnosti. Včera som vás informoval o tom, že Trenčianske gymnázium pre svojich študentov pripravilo nejaký dúhový deň, kedy majú prísť oblečení v pestrých farbách, majú si pripraviť A3-kové plagáty s dúhovou tematikou, ktoré majú byť vystavené na nástenkách na celom jednom poschodí a potom budú za takéto plagáty odmenení v škole dúhovým odznačikom. Teda normálna indoktrinácia detí dúhovou ideológiou. Upozornil som na to, upozornila na to Lívia Pavlíková a dnes sme zistili, že škola v reakcii na to, že si uvedomila, že takéto veci skrátka do škôl nepatria a že rodičov toto rozrušuje a verejnosť to poburuje, skrátka zrušila tento plánovaný deň. To znamená, že sme deti dokázali ochrániť od týchto záležitostí a že sa nám podarilo veľké víťazstvo, k čomu si naozaj môžeme gratulovať a každý jeden z ľudí, ktorý sa týmto cítil pohoršený, zdieľal tento obsah, dopomohol k tomu, aby sme toto v školskom prostredí zastavili. Čo je však nehoráznosťou je, že ministerstvo školstva vo vláde, kde je Smer, Hlas a SNS, vydalo stanovisko, v ktorom mňa a Líviu obvinili zo šírenia dezinformácií, iba preto, že sme reprodukovali to, čo bolo vo verejne uniknutom maili a dokonca sa nám ministerstvo školstva vyhráža nejakými právnymi následkami a upozorňuje nás na údajné porušenie smernice GDPR a ohrozenie súkromných údajov nejakých osôb. Tak počúvajte dobre, páni z ministerstva, ktorí ste sa pod to nemali odvahu podpísať. Nie len, že ja som nič nezverejnil, ale na internete našiel zverejnený e-mail zo školy, pod ktorým bola pani učiteľka podpísaná a reagoval teda na dávno zverejnenú informáciu po tom, čo som si overil, či sa to naozaj v skutočnosti v škole diať bude, ale zároveň pani učiteľka nie je žiadna tajomná súkromná osoba, ale človek, ktorý verejne na videu robí reklamu progresívnemu Slovensku. Veď sa pozrite sami. Progresívne Slovensko a ľudia v ňom mi dávajú nádej na lepšiu budúcnosť. A vy na ministerstve školstva, namiesto toho, aby ste sa postavili za ochranu mravnej výchovy našej mládeže, za to, aby z detí v školskom prostredí neboli vychovávaní voliči progresívneho Slovenska, sa postavíte za učiteľku, ktorá otvorene verejne agituje za progresívne Slovensko. Tak mi povedzte, po voľbách som si myslel, že progresívci sú v opozícii, ale nie. Progresívci sú na Slovensku vo vláde, sú na ministerstve školstva. Na ministerstve školstva, kde intenzívne pracujú na tom, aby čoraz viac a viac mladých ľudí prepadalo tejto dúhovej progresívnej agende. A ja sa chcem opýtať, alebo verejne vyzvať všetkých pánov vo vláde, pán Fico, pán Danko, pán Huliak, pán Taraba a ďalší, ktorí hovoríte o ochrane normálnych hodnôt, ktorí točíte videá, že progresívne Slovensko je hrozba, že progresívne Slovensko je zlé, že progresívne Slovensko je nebezpečná politická strana. Ako je možné, že otvorene tolerujete progresívneho Druckera vo vlastnej vláde? Ako je možné, že ho nechávate robiť túto progresívnu činnosť? Otvorene sa zastal progresívneho Slovenska namiesto toho, aby sa postavil za národné a tradičné hodnoty. Všetky vaše videá, všetky vaše prejavy budem odteraz považovať bohužiaľ len za politické divadlo, ak nezakročíte voči tomu, aby vaša vlastná vláda na Slovensku z mladej generácie nevychovávala voličov progresívneho Slovenska. Ľuďom môže byť naozaj úplne ukradnuté, či vy verejne poukazujete na progresívcov, či sa s nimi hádate v parlamente, či o nich točíte videá, keď náplňou vašej politiky v otázke ministerstva školstva, ktoré je jedno z najdôležitejších v štáte, je výchova mládeže k progresívnym hodnotám. Zakročte voči týmto ľuďom, lebo voliči budú naozaj sklamaní, že vás volili, aby porazili progresívcov a progresívci si u vás vo vašej vláde vychovávajú ďalšiu generáciu voličov, ktorá potom Slovensko zmení tak, že Slovensko už nespoznáme. Nie len, že nás všetkých pozatvárajú, ale doslova a do písmena rozvrátia každú a jednu tradičnú hodnotu, ktoré si dúfam, naozaj dúfam, všetci vážime.